Prišiel mi ďalší balíček z Dermacolu. Si ho poďme otvoriť. Ja mám aktuálne už toľko kozmetiky z Dermacolu, ale nevadí mi to. Extreme Magic Sunshine, mali by tu byť laky, dlhotrvácna objemová maskara, tonovací krém s SPF-kom, tonovací puder s SPF-kom, highlighter a lipstick. Puder s SPF 30. To je pre mňa výnimočné, pretože ja som teda zatiaľ nemala nikdy taký puder. Moisturizing. To si vyskúšame. Nie je síce transparentný, ale je taký úplne jemňučký. Ten mohol byť aj na moju bielu pokožku. Krásny, tento highlighter už mám. Je to ten rovnaký úplne? Trošku vyzerá, že je zlatší. Ten je krásny. Toto CCčko s 50 SPF-kom má v sebe aj kyselinu hyaluronovú, morské riasy a vitamín E. Tonuje pleť. Mám odtieň bronz, takže bude trošku tmavší. Ešte majú potom jeden odtieň fair. Toto ja milujem na leto. Také veci ja milujem na leto. Ja inak nenosím vôbec make-up. Tu je špirála. Máš tetec. A mám aj fair. Super. Takže mám svetlejší aj tmavší. Takéto odtiene to má. Na toto si určite urobíme video, lebo ja som veľmi zvedavá, že aké budú. Takéto laky. To sú veľmi pekné odtiene. Také už jarno-letné. Lipsticky. Mám odtiene 7, 3 až 4. Takéto sú ružovkasté. No, 12-hodinový trvácný efekt. Čelivo, skrycinový olej a vitamín E. A reaguje podľa pH, takže ono sa to bude trošku aj meniť na tých perách. Wow. Toto je 7, takáto fialová. 3 je zelená. 4 je zasa sivá. To je zaujímavé. Takže ideme od spodu. 7, 3 a 4. Zaujímavé, tento ako zareagoval. Do oranžova. Ale ešte toto, ten highlighter je vodeodolný. Ďakujem za krásny balíček, určite si to vyskúšame na videách. Napíšte mi do komentára, že čo z toho by vás zaujímalo najviac.